Ako si môžeš všimnúť, okná sú rôzne a to znamená jediné, že dokážeme ich prispôsobiť podľa tvojich potrieb a predstav. V cene je aj kúpeľňa, ktorá sa už do tohto videa nezmestila, ale takisto je to, že to vyrábame na kľúč, znamená len jediné, je komplet vybavený, v cene nie sú elektrospotrebiče, nábytok. Kuchynská linka je v cene, kúpeľňa kompletne zariadená je v cene a takisto aj usporiadanie okien je bez poplatku. 50 m2 model Eniko má jednu menšiu detskú izbu, jednu veľkú spálňu a obývačku s kuchyňou, vedľa ktorej je toaleta, teda celá kúpeľňa. Nájdeš nás na kodima.sk alebo kodima.cz.